Kde bolo, tam bolo, bolo raz jedno vláčikovo. Vláčiky si to brázdili krajinou, púfkajúc a húkajúc celý deň. Všetky vláčiky mali počas dňa plno práce, ale večer sa vracali do depa depíčka, aby do druhého rána načerpali novú energiu. Len Parimu sa nedalo v ten večer zaspať. Mal ťažký deň a veľmi sa ľutoval, že akú ťažkú prácu vo vláčikove robí. Nikto v celom vláčikove nepracuje tak ťažko ako ja. Na druhý deň ráno bol Pari ešte unavenejší a ľútostivejší. Celú cestu do staničke sa ľutoval, jak ostatné vláčiky sa flákajú a on jediný tvrdo pracuje a vozí ľudí od rána až do večera na staničku. Aká nespravodlivosť, každúčky jeden deň. Ako Pari prichádzal ku staničke, čakal tam už na zaradenie poštový vláčik pošťáčik. Ten dnes vyrážal skôr, lebo niesol dôležitý telegram farmárovi. Rozľútostenému Parimu padol rovno do rany. Prečo si taký mrzutý? Opýtal sa ustarostene pošťáčik Pariho. Vieš, ja by som bol radšej poštovým vlakom ako ty. Ja tu mám najťažšiu prácu v celom vláčikove. To nie je fér. Tak ty si myslíš, že byť poštovým vláčikom je jednoduché? Tak vieš čo? Vymeňme sa na dnes. Ja ti zoberiem tvoje vozne s ľuďmi a ty zase moje s poštou. Parimu sa nápad veľmi páčil a tak si vymenili vagóny. Pari sa zaradil na kolaj, kde už na ňoho čakal vozík s naloženými balíkmi a listami na dnešný deň. Čakal ho tam aj poštár Tomáš a kričal: Dnes máš doručiť tento dôležitý telegram pre farmára, nezabudni a ponáhľaj sa. Pari celý natešený vyrazil na zaujímavý deň. Vláčik pošťáčik vošiel na nástupište plné detí, ktoré išli na školský výlet. Uf, to je ale váha, povedal pošťáčik, keď všetci nastúpili. To moje listy sú oveľa ľahšie. No dúfam, že takýto náklad nebudem voziť celý deň, povedal pošťáčik a odpúvkal zo stanice aj s deťmi. Vláčik pošťáčik začal prechádzal krajinou. Deti vo vlaku sa prekrikovali, dokonca spievali a pošťáčik si prijal naspäť svoje tiché vozne s poštou. Ešte jeden most a potom konečne stanica, kde tieto deti vystúpia. Pošťáčik ledva sa vyškriabal na ten posledný most. Vláčik pošťáčik ale sa z mosta pustil tak rýchlo, že nestihol v stanici zabrzdiť. Pošťáčik bol veľmi zahambený a deti sa mu vysmievali. So slzami v očiach zacúval naspäť na staničku. Deti vystúpili a pošťáčik si povedal, že už nikdy viac nechce byť iným ako poštovým vláčikom. Parimu sa naopak ľahké poštové vozne páčilo ťahať. Veď to je ešte ľahšie, ako som si myslel. Pari si vypiskoval, spieval, až prišiel na rozdvojku. Kade mám ísť? Myslím, že tadeto. A odbočil Pari doprava. Cesta sa klukatila lesom a Pari sa začal obávať, či ide správnou cestou. A to má ten dôležitý telegram zaniesť farmárovi čo najskôr. A teraz kade? Skoro s plačom sa spýtal Pari, no listy a balíky sú nemé. Ani slovko mu neprezladili, ktorá cesta je tá správna k farmárovi. To ľudí, čo vozieval, boli zhovorčiví. Nikdy Pari mu nevadilo ticho tak, ako práve teraz. Aj ľudia mu začali chýbať. Pôjdem doprava. Už bol takmer obed, keď Pari konečne našiel správnu cestu k farmárovi. Ten už netrpezlivo čakal na telegram. Kde trčíš? Už si tu dávno mal byť, osopil sa na Pariho farmár. Ani mu nepoďakoval, zobral telegram a odišiel. Pari bol po prebdenej noci a hľadaní taký unavený a smutný. A toho ešte čakali kopec balíčkov a listov, ktoré musel ešte dnes rozniesť. Keď sa Pari dostal do depa depíčka, bolo už veľmi neskoro.
Pari si stihol ešte pomyslieť, že síce to bol veľmi zaujímavý deň, ale bol ťažký. A už nechce byť iným ako osobným vláčikom. Nemá ľahkú prácu, ale ani pošťačik to veru nemá ľahké. Oči sa mu pomalinky zatvorili únavou. Zaspal rýchlo a ani nepočul, keď zazvonil zvonec a rozprávky je koniec.